Tak ešte jedna dôležitá vec. Poviete mi, koho zapíšeme do kolónky rodič? Mňa. Poprosím občiansky preukaz. Čo znamená rodič? Mama a otec, alebo nejaká iná osoba, ktorá je za dieťa zodpovedná. Ako druhého rodiča zapíšeme otca? To nie! Napíšte tam Yatahira. Buď môj zodpovedný rodič. Veľmi rád. Prečo by som nebol? Poprosím aj váš občiansky, potom vás prevediem po škole. Anlat kara deniz nefesum yetmez.